Piče mňa odjebe. To je ako dal. Sledujte to. Sledujte, jak pri tom sedí a pozrite, čo ide, on ide, tuto ide hrať. Sledujte, čo s tým spraví. Sledujte. Udomnite si sem, aby neostala túta zelená lúna v piči. Sledujte. Čo ti jebe? Normálne 420 mlg, blaze it fuck off. Piča. Šťastie štvorlistok vyjebaný. Sledujte to. Hlavne mu sem, počkaj. Hlavne udomnite... Počkaj, spomalené musím dať. Sledujte, počkaj, takto. Spomalím to dvakrát a sleduje to. Aha. Neostala túta zelená lúna v Aha. piči. A schovali ju. Sledujte môj výraz z tváre, pozrite sa. Moja na ťo, sledujte to, aha. Hlavne udomnite si sem, aby neostala... Dívajte sa sem, pozri sa na to. Aha. Aha. Kamarci môj. Čo povedal ten Grinder? Počúvajte toho Grindera ešte raz. Túta zelená lúna v piči. Ježiš, toto bola čo? Toto som čo za to? A teraz môžeš ísť tam. Teraz môžeš ísť tam. Shit, Hollywood! Oh my god, what the fuck? To bolo čo, ty kogo? Chutíš toho listok? Máte mi volá. Čo je? Čo on to zrušil? Čo spravil ten kokot? On mi to zrušil, chápeš? On sa smial, on to položil. Dlho mi nebolo teplo, ty hnusný kokot. Hneď som sa dopočul, jak som ťa počul. Hneď, jak som ťa započul, tak som sa dopočul, jak kokot. Ježiš, vyplul som časy na stôl, to je asi prúcet, kokot. To si vyplul hrdlo, ty kokot. Vyplul si bránicu, ty kokot. Počúvaj, ty kokot. Keď si to spomalil. What the fuck, Hollywood. Počúvaj, teraz to bol sprchej. No. Že ideme ešte mu za kamošku, ale musím sa aj zase odspokovať. Už tam ani nemôžeš ísť, Počúvaj, ja sa tak smejem, Ty spomalil kokot. to ešte, že toto bolo čo? A oni že to čo som dal, what the fuck? Chlapci, ja som všetkých zobudil, taký som dopočený, už normálne aj, počúvaj, mám rifle, vieš? Mám rifle oblečené, krátase, a normálne precvíta ten pot, úplne som No, však. No, keby si došťaný, normálne keby sa došťal. Chlapci. Ježišmarja, ja tu vrieskam. Tiež to tu ťažko prežívam. Počúval, keď si to spomalil, ja ty kokot. No, to je v píči úplne. Ježiši Kriste, ja som sa tu 5 minút tak smial, keď som si to zdvihol. A ty už si to zdvihol, ja som nemohol one. Ja som to hneď položil chytro radšej. Aby sa nemohol počuť, aby sa schoval pred ľuďmi. Áno, aby som sa chytro schoval pred ľuďmi, že dúfam, že mi nezavolá a ty vyzdala. Kriste. Počúvaj, máš tam aj ten oný, to galčeto? Neviem, tam sa už sa mi vypila tá GoPro, ale uvidím, možno tam časť bude. Nie je zle, tu nájdi tam aspoň jeden diel, však Idem. tam sa poštíme tiež. Idem to pozrieť, no. No, ne. No pustí to, idem sa dosmiať. Čau. Čo si, čudlečko. No a boli hlava, ty kokot. Do piče Grinder. Čo je?
Čo je Grindr? Ja sa to nebal, ja to nezvedal im spaniť, ja nepálim. Počkaj sekundu. Ľudia, to volá Grindr, to je ten... Tento by volá, tento. Ja to normálne sledujem Gemitov, čo? Pozerám tie Gemitov, čo? Sledujem teba, to podávať. A ešte ujaví, a ešte napísal do kodočetu, že 3200 ľudí sa vie dvoch kokotov. Čo? Na 100 a teba 3200. Ja ti nerozumiem, kamarát, ty rozprávaš jak normálne, ty kokot hyena. S plnou húbou. Ja sledujem svoj stream, ja veď. Ty pláčeš, ti čo? Ja to sledujem a to smejem jak včera. Ja to krtáme to ju si ten mego. Normálne mi už uvedú zranicu za ňu a my ste to hrali. Ja ti nerozumiem ani slovo. A to nemôžeš. Ja ti nerozumiem ani slovo, ty to nechápeš, ty kokot. To dávame zajtra za jedna, som zahľadal niekedy, vieš. Kúkam to, čau. Čo ti jebe, to ja mu nerozumiem nič, ty kokot.